Priatelia, vítajte odznova. Naša dnešná téma bude veľmi príznačná názvu podcastu Odznova, pretože mojim dnešným hosťom je žena, ktorá v 50-ke začína odznova, a to doslova a do písmena. A som veľmi rada, že v podcaste môžem privítať dnes Gabiku Špankovú. Gabika, vítaj. Ahoj Martinka. Ahojte všetci, ktorí počúvate. Srdečne vás tu všetkých pozdravujem. Gabika, my sme sa dohodli na tomto nahrávaní z niekoľkých dôvodov. Tým prvým je ten, že ty si vlastne človek, ktorý sa venuješ fyzioterapii a istú časť života si vlastne s tým prestala a išla si skôr plniť sen svojho manžela, dnes už bývalého manžela, keď to takto môžem povedať. A teraz si sa k fyzioterapii vrátila, ale takou zvláštnou metodou, a snažíš sa akoby odznova stavať ľudí, ale aj seba na nohy. A o tom sa budeme dnes rozprávať. Gabika, povedz, ja by som chcela začať teda úvod tak, že vy ste teda žili nejaký čas v Rakúsku a ono sa to stáva aj mnohým iným ľuďom. Verím, že ty si nebola jediná, že v istej chvíli v živote zabudneme akoby na seba a v snahe možno pomôcť okoliu, firme, partnerovi, manželovi, priateľovi začneme splniť vlastne sen niekoho iného a zabudneme na seba. Povedz, čo teba priviedlo k tomu, že si prestala nejakým spôsobom fungovať v tom, čo ti bolo blízke a čo si chcela robiť a že si sa stala na nejaký čas hotelierkou? No, tak pravdepodobne to mala byť moja cesta, lebo ináč by som asi neprišla tam, kde som teraz. Vtedy som si myslela, že je to pre mňa v poriadku. Teraz viem, že to v poriadku nebolo. A možno to bude znieť aj trošku sebecky, ale každý má ísť svojou cestou a žiť si ten svoj sen aj vtedy, keď milujete svojho partnera alebo svoje deti alebo svojich rodičov nadovšetko. To, že sa človek snaží pomáhať svojim blízkym na úkor seba samého, to si myslím, že nie je celkom s kostolným poriadkom, pretože vtedy sa človek začne sypať. Najskôr psychicky, dostavia sa psychické a emočné bloky a traumy a potom aj fyzicky. To znamená, začnú sa blokovať svaly, šľachy, fascie, kĺby a oslabovať vnútorné orgány. Ak s tým nič neurobíme a necháme to tak, ochorieme. Presne toto sa stalo aj mne a tam som sa nejako zobudila potom. A koľko to trvalo? Akú časť vlastne života, to som sa ťa zabudla spýtať, keď sme sa pripravovali na tento rozhovor, si sa vlastne nevenovala tomu, čo máš rada, teda práci s ľudským telom, ale teda si sa venovala hotelierstvu. Ono to bolo také, že už potom som začala prenikať do toho, do tej fyzioterapie aj počas hotelierstva, ale celkovo mi to trvalo, kým som sa odstrihla od toho asi tých pomyselných 7 rokov. Mm-hmm. Čiže 7 rokov fungovania v niečom, čo vlastne aj tvoje telo cítilo a dávalo ti signály. Ty si mi hovorila, že v istej chvíli vlastne ti telo akoby začínalo vypovedať a že si vedela, že buď zomrieš, alebo teda sa postavíš na nohy. Ako vidíme všetci, tak si živá, čo som veľmi rada. A ty sa venuješ v podstate takej zvláštnej metóde, ako si človek môže nejak prinavrátiť silu do svojho tela. Sú to, ty si to nazvala masážami, aj keď teda nedá sa to úplne pomenovať, že je to klasická masáž, ako si človek vie predstaviť. Tá celá procedúra vlastne prebieha v teplej vode. Ja som mala možnosť to vyskúšať tento týždeň, keď sme sa spolu stretli.
A povedz mi, ako si vlastne v tomto celom, keď si vlastne stála na tom rozmedzi, že si nevládala, kde sa vzala tá sila, že ideš robiť niečo nové a v novom prostredí, lebo sa vlastne presťahovala z Rakúska späť na Slovensko a ešte k tomu v oblasti, ktorú prakticky ľudia až tak nepoznajú, keď vôbec poznajú. No, kde sa vzala tá sila? To tak išlo. To sa nedá ani nejak pomenovať, že kde sa to zobralo. A tak vlastne vždy som vedela, že naše telo je dokonalé a že sa dokáže aj samé pokaziť, aj samé opraviť. To je proste tak. Ale tým, že som vyrastala v dobe, vlastne vyrastala. Ja som maturovala v 92. roku ako rehabilitačná sestra a v tých 90. rokoch tie informácie boli veľmi strohé. Tam sme vedeli len to, čo sme sa naučili v škole a internet nefungoval, takže to na najvyššie nejaké knihy, ktoré sa často aj nedali zohnať. No a tak to pátranie bolo veľmi také chabé a pomalé a potom som to vzdávala a zase skúšala. No dnes máme opačný problém. Dnes je to pre informovanosť ľudí. A keď som, a vlastne keď som začala robiť, tak som zistila, že tie bazény na Slovensku, našla som až jeden, ktorý chvála Bohu je v Piešťanoch. No ale viacej sa mi bazénov nepodarilo nájsť, aj keď teda úporne hľadám. Tak postupom času sme sa dostali do tej doby, kedy je tých informácií strašne moc a ľudia sa zabudli v tých, teda nedokážu v tých informáciách orientovať. Nevedia, že ako si vybrať dobrú, prospešnú informáciu, taká, čo je pravdivá naozaj, taká, čo im neprospieva. Toto je, si myslím, momentálne taký opačný extrém, ako bol v tých 90. rokoch. No a keď som sa, a ja som sa, priznám sa, plácala v tom mori informácií, uverila som všeličomu, skúšala som kadečo, až kým som sa dostala teda do súčasného stavu alebo bodu, kedy mám v tom celkom jasno. A som presvedčená o tom, že masáž v teplej vode alebo teda akvamasáž je naozaj jedinečný spôsob uvoľňovania psychiky a fyzického tela. A preto som sa rozhodla, že ak budem uvoľňovať ľudí, tak už len v teplej vode. No ale ako hovorím, tie bazény, to je taký trošku problém, pretože sú to špecifické bazény, ktorých teplota vody musí byť 35 stupňov Celzia, hĺbka zhruba 1,2 metra a veľkosť bazéna minimálne tých 3,5 x 3,5 metra. No a toto veru nesplňa. Nesplňa veľa bazénov. Hovorím, ja som našla jeden, chvála Bohu, tu v Piešťanoch. Takže ten mám k dispozícii momentálne. Hej. A povedz teda, čo, lebo vlastne prácu fyzioterapeuta si ľudia vedia predstaviť. Mnohí, hlavne v dnešnej dobe, keďže žijeme v tzv. Dobe sedavej potrebujú pomoc odborníka, pretože s tým sedením, prípadne s málo pohybom alebo dokonca niekedy aj nesprávnym cvičením si inak jednoducho nevedia pomôcť a idú za tým fyzioterapeutom. Ale to vždy všetko prebieha vlastne na suchu, na suši. Ako si ľudia majú predstaviť, aby som tu ja nerozprávala, čo som ja pri tebe zažila, aj keď teda dovolím si sem potom nejakú vsúku k tomu dať. Čo im tento spôsob vlastne oddychu vo vode, lebo ja som to sama pre seba nazvala ako oddych, pretože človek tam leží a pracuješ ty. Čo všetko im to môže dať? V čom je to iné oproti klasickej fyzioterapii? No, v prvom rade ťa chcem vyviesť z omylu,
lebo ty si neležala. Áno, ležala si, ale tvoje telo pracovalo. Len si o tom ešte nevedela. Áno, no veď No. hovorím, že to... A ide o to, že v tej 35-stupňovej vode sa telo správa úplne ináč ako na suchu, alebo ako v studenej vode, alebo ako v horúcej vode. Proste 35-stupňová voda, táto teplota je naozaj veľmi dôležitá, pretože naše telo obsahuje 85% vody a teplota vody v tele a teplota vody v bazéne sú pri 35 stupňoch takmer rovnaké. Čiže aj toto je dôležité. No a takéto vodné prostredie, do ktorého sa my ponoríme, dokáže v tele vyvolať pocit bezpečia. Presne taký pocit, ako keď sme boli v maternici a vyvíjali sme sa v plodovej vode. Vyvoláva to pocit bezťaže a tento pocit je neuveriteľne príjemný, pretože sa s ním počas života stretávame naozaj len vtedy, ak si ľahneme na hladinu vody. Potom je tam pocit hladenia celého tela teplou vodou, ako keby takého objímania, akože voda vás objíma. A tieto pocity umožňujú a dovolujú telu uvoľniť sa na trojdimenzionálnej úrovni. Toto na suchú telo nedokáže. Som fyzioterapeutka, študovala som čínsku medicínu, mám za sebou kurzy vacu, kurzy kraniosakrálnej terapie vo vode a množstvo hodín samovzdelávania a praxe. Prepojila som si západnú a východnú medicínu, vybrala som si to, čo je z môjho pohľadu pre telo dôležité a prospešné. A toto celé som vniesla do teplej vody. No, to znie zaujímavo. Asi hovorila, že sa tam spúšťajú naraz tri nejaké procesy v tele, čo sa na suši nedá nejak dosiahnuť. Čo to presne je? Ty si mi tam spomínala, že človek sa dostane do nejakého sympatika, parasympatika. Skrátka, možno by bolo fajn toto vysvetliť, že čo človek môže od toho očakávať. No, moje logo obsahuje tri slova. Upokojenie, uvoľnenie, uzdravenie. A presne takto to funguje. Presne takto funguje celá masáž v teplej vode. Upokojenie je to najdôležitejšie, čo je potrebné dosiahnuť. Asi nebudem tvrdiť nič nové, keď poviem, že sme sa ako ľudstvo dostali do štádia, kedy žijeme v strese a ani o tom netušíme. A život v strese sa stal pre ľudí taký prirodzený. Je to celé o nervovom systéme, čiže upokojenie nervového systému. V našom tele riadi všetko nervový systém. Na čele nervového systému je mozog. Mozog spolupracuje s mikrobiotou v hrubom čreve. To znamená, že čo sa nachádza v našom hrubom čreve, koľko dobrých a koľko zlých baktérií sa tam nachádza, či je stena hrubého čreva vysokopriepustná alebo je v poriadku a ako celkovo naše hrubé črevo pracuje. Toto všetko vlastne ovplyvňuje náš mozog. A zase to, čo sa nachádza v hrubom čreve, ovplyvňuje, záleží od toho, čo zjeme, vypijeme a ako pracuje naše trávenie. Trávenie, myslím tým, orgány od pažeráka cez žalúdok, pečeň, žlčník, slinivka, slezina, tenké črevo. Toto všetko musí pracovať. A, no ale tak pekne po poriadku. Ten nervový systém. Nervový systém je mozog miecha, odtiaľ vychádzajú nervy, obvodové nervy. Tie delíme na somatické a vegetatívne. Somatické nervy inervujú svaly, pohybový aparát a vieme ich ovládať vôľou. Vegetatívne nervy inervujú vnútorné orgány a nevieme ich ovládať vôľou. Vegetatívny nervový systém ďalej rozdeľujeme na sympatikus a parasympatikus. Ak sú tieto dva systémy v rovnováhe, tak sme zdraví. Sympatikus je zodpovedný za okamžité reakcie organizmu na hroziace nebezpečenstvo.
Ak náš nervový systém vyhodnotí hrozbu, začína sa vtedy kaskáda takých reakcií v našom tele, ktoré nás ochránia pred nebezpečenstvom. Stresové hormóny sú ale určené na krátkodobé vyplavovanie, keď reálne potrebujeme konať a zachrániť si život. A na tento účel je sympatikus naprogramovaný. Nie je určený pre každodenné použitie, pokiaľ teda nie sme reálne v ohrození života. Časť toho ale zapíname aj v prípadoch, keď je to úplne zbytočné a týmto narušujeme aj takú samoregeneráciu v našom tele. Čiže táto samoregenerácia, to je máš taký špeciálny názov, že homeostáza. Je to vlastne udržiavanie takého stabilného prostredia vnútri organizmu. No a keď je narušená homeostáza, tak je narušený aj náš imunitný systém, oslabený je, nevieme relaxovať, trávenie zlyháva, máme plytké dýchanie. No a presne toto sa čím ďalej tým viacej začalo šíriť v podobe civilizačných chorôb, potravinových intolerancií, problém s trávením, vylučovaním, autoimunitné ochorenia, psychické problémy, ktoré si teda často ani neuvedomujeme. No a pretože telo je neustále zaplavované stresovými hormónmi, tak ho to vyčerpá. No a opakom tohto sympatiku je parasympatikus, ktorý sa zapína vtedy, keď sme v kľude, keď sme v pokoji. A najdôležitejším zástupcom parasympatiku je blúdivý nerv. Nemecký má taký krásny názov, že ruhige nerv, nerv pokoja. Pokojový nerv. Blúdivý nerv je niečo ako druhá miecha. Žiaľ, v západnej medicíne sa mu ešte nepripisuje toľko dôležitosti, ako by sa malo. Ja som to teda osobne v živote ešte ani nepočula, akože, No. a možno ani nie som jediná, tak pokračuj, to znie zaujímavo. Aj sa mi páči ten názov, že blúdivý nerv, lebo v dnešnej dobe všetci tak blúdime, sa mi zdá, teda mnohí z nás blúdime a hľadáme nejaké to nové odznova. Takže daj blúdivý nerv. On vychádza z mozgu a blúdi po celom tele a inervuje a spája vlastne mozog s vnútornými orgánmi. Každý jeden vnútorný orgán je prepojený s mozgom a toto vlastne riadi ten blúdivý nerv. No a on sa zapína vtedy, aktivuje sa vtedy, keď sme my v pokoji. A to No sme a málo kedy. ľudia a bezpečí, áno, on riadi aj imunitné funkcie, stimuluje proces trávenia, spomaluje sa tedy srdcová činnosť, dostávame sa do takého pokoja a celkovo tak sa utlmia tie telesné, psychické pochody. A to najdôležitejšie je vlastne, že štartuje sa homeostáza, čiže proces udržiavania rovnováhy v tele, budovanie a samoregenerácia tkanív, ktoré vlastne je potrebné, aby sa nám neustále obnovovali. A, lebo keď si zlomíme kosť napríklad, tak naštartujú sa homeostatické. To je ten príklad homeostázy, kedy sa porežeme alebo si zlomíme kosť a sa nám to samé zrastie bez toho, aby sme tam pridali nejaké lepidlo. A my sa stále snažíme to nejakým spôsobom, že treba to zašiť, zašrobovať a neviem, keď funguje homeostáza v tele v poriadku, keď je tie homeostatické mechanizmy, keď fungujú tak, ako majú, tak sa nám to zrastie samé, krásne a úplne perfektne. Dokonca aj posunutá zlomenina sa dokáže dať vlastne tie kosti naspäť a zrásť sa tak, ako má rovno. Pokiaľ je teda homeostáza tak, ako má fungovať. No a keď sa... Preto je vlastne veľmi dôležité pri masáži v teplej vode dosiahnuť to upokojenie nervového systému, naštartovať tým ten parasympatik a aktivovať blúdivý nerv. A vtedy telo pochopí, že sa ide opravovať. No a ja potom už len intuitívne hľadám možnosti, ako podporiť fyzické telo, aby si uvoľnilo fascie, ktoré sú zablokované, stuhnuté, stvrdnuté a následne na to sa uvoľnia už svaly, šlachy, kĺby, cievny systém.
Ďalej, aby si to fyzické telo uvoľnilo, aby sa v tom tele uvoľnili spúšťové body, aby sa uvoľnili energetické dráhy vnútorných orgánov a následne aj činnosť vnútorných orgánov. A hlavne, aby sa uvoľnil a naštartoval lymfatický systém, ktorý vyplaví všetky tieto uvoľnené toxíny z tela. Toto, tu ti skočím do toho, lebo to ženy hlavne vždy zaujíma, že uvoľnenie vlastne Áno. toho lymfatického systému, A pretože... to je tá celulitída, to je tá celulitída, ktorá vzniká. Keď je zablokovaný lymfatický systém, vznikajú ako také hrčky. A toto je vlastne celulitída, zablokovaná lymfa v tele, ktorá je tam proste zablokovaná, stvrdnutá, nepohne sa ďalej a vznikne celulitída. Takže áno, ak niekto dá otázku, že či je vhodné takéto niečo aj pre celulitídu, áno je. Veľa žien to rieši, áno. No, lebo to mi napadlo ako prvé a ešte hneď teda podotknem, že napriek tomu, že som bola, teda idem teraz do takýchto detailov, na Malej predtým, než sme začali tú procedúru a v tých Piešťanoch, tak po tej hodine, neviem odkiaľ sa to vzalo, ale keď sme skončili, tak naozaj som musela utekať na záchod. A veru, vyplavilo sa to zo mňa dosť. Takže naozaj to asi to funguje, že to vlastne aj nejakým spôsobom odvodní. Ja som to teda videla hneď na sebe. Neviem, či aj iní ľudia majú túto reakciu, či je obvyklá. Niektorí dokonca musia prerušiť, musíme prerušiť masáž, oni musia utekať na vecko, lebo proste už to nevydržia. A to je, vždy hovorím, že nezdržiavať to, treba sa ísť vycikať, alebo teda treba ísť na to vecko a potom budeme pokračovať, lebo keď to bude zdržiavať, tak to je také kontra. Už je potom sústredený len na to, že kedy toto skončí, potrebujem ísť na toaletu, ale Presne, presne, presne. to je vlastne dobrý asi signál toho, že to, čo o tom rozprávaš, že si to nevymýšľaš, že skrátka hneď to človek vlastne vidí v praxi, že toto sa tam naozaj udeje. Áno, Prepač, lebo no... tie fascie vlastne, oni keď sa uvoľnia, dajme tomu, vznikne zablokovaná lymfa stvrdnutá. Ona je obalená tým obalom, čiže fasciou. A túto keď uvoľním, tak tá lymfa sa pustí a odchádza. Vlastne to všetko sa vyčistí. Aj tie hrudky, hrčky, alebo teda niečo, čo máme na tele, tak odíde z toho tela, začne sa to strácať, zmenšovať, likvidovať. To je, lenže nemôžete to čakať, že to príde za hodinku, alebo teda to je proces, ktorý trvá. Že Takže raz k tomu, aby človek sa... príde, prepáč Gabika, že raz No, človek ku povede. tebe príde a na veky vekov je vyriešený. Bez celulitídy a tak ďalej. Toto sa nedá Nie. očakávať, to aby bolo Nie. jasné. Že praktická vec, ktorú hneď sa mi to prepojilo v tej hlave, že som si to zažila a že to je možno zaujímavé pre tých ľudí, aby si to vedeli naozaj predstaviť v praxi. A pokračujeme. Takže k tomu, aby sa telo v teplej vode uvoľnilo, využívam stimuláciu nervového systému, fasciálneho systému, energetických dráh vnútorných orgánov, spúšťových bodov, lymfatického systému a ak treba, tak spravím aj natiahnutie skrátených svalov a šliach, čiže stretchingovú masáž. Takto mi to celé proste dáva zmysel, takto mi to funguje v tej vode. A tak toto je. A ako sa vlastne ako dlho sa tomuto už venuješ na Slovensku a ako to tí ľudia prijímajú? Ako im to vlastne vysvetľuješ, že čo s čím sa stretávaš? Lebo vieš, že keď človek začne niečo robiť, čo je nepoznané, tak dosť často sa stane, že ťažko to medzi tých ľudí nejak sa dostane na začiatku, že správne. A k čomu smerujem? Vieš, že keď povie, že som kadernička, tak každý vlastne vie, čo má očakávať. Prídem, ostriha mi vlasy, zafarbí mi vlasy a tak ďalej. Áno, ale toto tí ľudia nepoznajú, čiže aké ty máš na to tie reakcie? No, veď toto.
V dnešnej dobe, keď hovorím, že majú ľudia veľmi veľa informácií o všeličom, skúšajú všeličo, veľakrát im nezaberá, nefunguje a už sú potom aj takí skeptickí. A ťažko sa mi toto vysvetľuje. Aj tebe som preto povedala, že je potrebné, aby si si to vyskúšala, aby si to nejak tak zažila. Lebo naozaj sa to ťažko vysvetľuje, že to telo je dokonalé a že sa dokáže samé opraviť. Toto veľa ľudí nechápe. Myslí si, že trpem. No, veľa ľudí dokonca to berie aj tak nejak až konšpiračne, lebo keď No, sa no, no, povie no, tá veta, ja som robila nejaké rozhovory aj s Honzom Vojačkom, ktorý je vlastne lekár, vyštudovaný lekár a on lieky nepredpisuje. A mnohí ľudia ho za to považujú za nejakého šarlatána, že vlastne šíri bludy. Takže ono je to naozaj v tej dnešnej dobe aj veľmi ťažké takéto niečo hovoriť, aby to nebolo zaradené medzi nejaký, že blúdny balvan, myslím, že v Čechách dávajú takéto rôzne ocenenia, že to telo sa vie samé opraviť, keď má tú správnu navigáciu. Je to tak? Presne, presne, presne. Keď mu vytvoríme tie podmienky, aby sa samé opravilo, lebo pozri sa, ako sa dokáže telo pokaziť? Veď samé sa pokazí, áno? Pokazí sa samé. Áno. A my mu len vytvoríme podmienky na to, aby sa pokazilo. A teraz ja hovorím, že treba vytvoriť také podmienky, aby sa zase opravilo. Lenže keď my kazíme telo 30 rokov, nemôžeme očakávať, že naše telo sa opraví za mesiac alebo za rok. Ja hovorím, nie je to, akože niekde som čítala kedysi, že to, aby sa telo opravilo a dokázalo fungovať tak, ako by malo, trvá 5 až 7 rokov. Záleží od toho, ako mu k tomu ešte pomôžeme. Samozrejme, tam je strava, pohyb zaradený a také celkové naše fungovanie životné, ako fungujeme v živote, či sme spokojní, alebo teda či ideme tú svoju cestu, alebo cestu niekoho iného. Tieto všetky uvedomenia začnú prichádzať aj v tej vode, lebo keď sa nám preskladáva fyzické telo, tak začnú aj tie naše emócie a psychické a také duševné pochody úplne to zmení smer, zmeníme sa. A veľa ľudí, keď to začne zisťovať, že sa im to deje v tej teplej vode, tak sa toho zľaknú a skončia. Aha, čiže vlastne sa zľaknú tej zmeny. Áno, áno. Áno, a tak povedia, že a toto nie je pre mňa. V poriadku, to každý máme svoje. A máš za sebou, alebo chodia k tebe aj takí ľudia, ktorí majú nejaké, že ťažké diagnózy, myslím tým, čo sa týka vlastne tela. Viem, že teraz, aby som to povedala správne, či to tá skleróza multiplex alebo svalová dystrofia a takéto diagnózy, vie tá voda účinne pomáhať a táto metóda tej fyzioterapie aj na takéto diagnózy? Mám aj také dievčatko chodí do bazéna s démočkou. Ja som sa tomu trošku bránila, že nechcela som ísť do týchto vôd, takéto postihnutia ťažké, ale očividne ma to dobieha, pretože už sa mi vyskytol aj pán s Parkinsonom vo vode a ja som veľmi vďačná za to, lebo vidím, že tá voda má neuveriteľnú silu. Čiže No, je to aj pre ľudí, ktorí majú takéto výrazné ochorenia, ktoré akože nevyliečiteľné, ale ja tomu hovorím tak, vy môžete dostať nálepku, že máte nevyliečiteľnú chorobu, ale to ešte neznamená, že nemôžete sa uzdraviť tak, aby to vaša kvalita života bola taká, že budete spokojní s tým.
Lebo nie je dôležité dožiť sa 120 rokov, je dôležité dožiť sa veku, kedy tá kvalita života je v poriadku. Toto málo kto inak meria. A ja sa nad tým zamýšľam v poslednej dobe, pretože mám možnosť to sledovať, že sa stále zverejňujú takéto nejaké štatistiky, že ako sa predlžuje dĺžka života, len zabudne sa povedať, že väčšinou v tejto našej vyspelej západnej civilizácii, alebo povedzme na Slovensku, alebo v centrálnej Európe, keď to mám možnosť sledovať, tak ľudia po 50-ke začínajú mať už toľko diagnóz, že ten život je potom síce akože vďaka rôznym liekom a medikamentom predĺžený, ale v podstate veľmi nekvalitný, že vlastne si to tí ľudia nevedia užiť. Tak, presne tak. A ja teda mám 52, už budem mať. A už 20 rokov neužívam lieky. Ja sa teda lekárom aj trošku vyhýbam, keďže som v tom zdravotníctve pracovala, tak viem, o čom to je. Ako, nikoho tým nenabádam, že nemá chodiť k lekárovi, Áno. ale ja to mám takto proste, ja to tak nejako zubár a očný, to sú dvaja lekári, ktorí pre mňa teda akože ešte zostali ako v páce, že teda chodím tam. Ale teraz momentálne som úplne, že fyzicky aj psychicky tak nejako v takom tom rozkvete by som povedala. A že vlastne na to, že si v podstate buduješ od znova niečo v novej krajine, úplne v novej oblasti, ktorej nikto nerozumie, tak cítiš, že je to to tvoje poslanie, ten zámer, ktorý ty chceš dávať medzi tých ľudí, je čistý a takto sa ti to aj vracia späť. Môžem to takto Áno, nejak áno, zhrnúť a áno. zhodnotiť? Áno, niekedy sa cítim taká až frustrovaná, lebo naozaj veľa ľudí mi nerozumie a cítim sa taká nepochopená, že vlastne prečo to tí ľudia nevidia a nechcú vidieť a prečo mi nerozumejú. No ale tak asi to tak má byť, no. Tak toto... Že je to súčasť cesty. Ja, keď som bola za tebou v tých Piešťanoch, tak vieš, vyšla som z toho bazéna a bola som naozaj, že rozmočená. Lebo po hodine v bazéne je človek naozaj, že taký, že rozmočený. Ja som celý čas rozmýšľala, keď som išla domov, že ty si mala ešte za mňou ďalšieho klienta a potom ďalšieho a povedala si mi, že dnes skončím o 9. To znamená, že mala si za sebou, povedzme, ja neviem, troch, štyroch ľudí. Povedz mi, ako sa dá toto zvládať, ale nemyslím len tým, že cítiš rozmočenú kožu, ale aj energeticky, že mne čo išlo hlavou, že Boh vie, čo som ti tam ja odovzdala z tej mojej energie, že ty večer sa ako cítiš, keď ti vlastne toľkí ľudia takto prejdú pod rukami a ešte k tomu vo vode. No, večer som unavená, ale šťastná a spokojná. A to je asi to najdôležitejšie. No, pravdou je, že aj mne sa vyplavujú vo vode emočné bloky a moje fyzické telo sa uvoľňuje. Proste to tak je. Takže liečím sama seba a pomáham iným, aby sa upokojili, uvoľnili a uzdravili. To, že niekto tam nechá nejaké tie, ja tomu hovorím, sračky, tak oni sú, pardon, oni zostanú v tej vode a tá voda proste, ona to dá, ona to zvládne. Oveľa horšie som sa cítievala, keď som pracovala na suchu. To bolo pre mňa oveľa, oveľa náročnejšie energeticky, ale tá voda proste, ja keď už idem cestou do bazéna, ja keď si len pomyslím na bazén, že idem do tej vody, tak moje telo úplne sa celé tak až zaraduje, strasie a proste to tak je. No a keďže som sa naučila pracovať vo vode aj sama so sebou, že tiež si viem láhnúť na vodu a pracovať sama so sebou, tak to bolo hneď na začiatku a vďaka Bohu za to, lebo to bol ten najdôležitejší kurz v mojom živote.
A ty teda si spomínala, že funguješ, pracuješ v Piešťanoch. To znamená, že keď nás teraz počúvajú ľudia zo Slovenska, tak jediná možnosť, kde sa s týmto stretnúť, sú Piešťany, alebo venuje sa tomuto spôsobu uzdravovania, masáži, fyzioterapie, akokoľvek to nazveme, viacero ľudí na Slovensku, v Čechách. My máme dosť veľa divákov a poslucháčov v Českej republike. Či si jediná? Takto, po vode je ešte terapia vacu, to je vlastne vodné šiacu, s ktorou som ja začínala, ako kurzy som si robila a tie ma vlastne dostali do vody. A potom ak som si robila kraniosakrálnu terapiu vo vode, tak to ma tak naštartovalo a úplne mi to ukázalo úplne taký iný smer. No takže v Čechách je už toto vacu rozšírené, viacej. Na Slovensku to je úplne ešte v plienkach, ale zase to je úplne iný žák z úplne inej třídy, ja tomu hovorím. Takže áno, už sa tieto terapie vo vode začínajú predierať na svetlo, ale v takomto tomto merítku, ako ja to robím, v takom tento proces, ktorý som si ja vytvorila, tento projekt vlastne, tak ten je taký jedinečný, by som povedala, lebo som si to tak sama pre seba takto. Najskôr skúšala a potom som si to popisovala. To nebolo tak, že som sa niečo naučila, potom som to robila. Ja som to robila opačne. Skúsila som a videla som, jak to funguje a potom som si hľadala k tomu informácie, že toto bolo toto, toto bolo toto, toto bolo toto. Takže to je také iné. No a hovorím, na Slovensku je to veľmi v plienkach. Momentálne som Piešťanov a aj na mojej web stránke mám napísané, že ak by niekto vedel o takomto bazéne 35 stupňovou vodou, ja budem veľmi rada, ja si spravím výlet, pôjdem do iného bazéna, pre mňa to bude zmena a veľmi rada prídem aj do iných miest, pretože ja veľmi rada cestujem, šoferujem. Takže nemám s tým problém. Ak by ma niekto oslovil, čo ja viem, z Banskej Bystrice, máme tu takýto bazén, sme štyria a chceli by sme, aby ste prišla za nami, tak kľudne. Dá sa to dohodnúť? Tak Tým sme. povedzme tú tvoju webovú stránku. Ja to dám aj po opisu videa, aby si to ľudia vedeli. Spravme teraz reklamné okienko, Gabike. Ďakujem. Takže moja webová stránka je www.gabakva.sk. Gab Aqua, Gab hej? Aqua. Áno, volá sa to vlastne podľa Gab ako Gabriela a Aqua ako voda. Dobre. Tak, .sk, áno? áno, aj na Facebooku mám takú skupinu, ktorú začínam tak nejak propagovať aj na Instagrame. Stále to je tá Gabakva a tam sa dozviete, dávam tam príspevky. Aj keď ja moc na tie, ja to, tento marketing moc neviem. Ja viem iné veci v tej vode, ale snažím sa a vždy, keď ma niekto osloví, niečo sa spýta, či už cez správy alebo cez maily, vždy sa snažím odpovedať, vždy všetko vysvetlím, pomenujem, diskutujem proste s tými ľuďmi, aby to pochopili. Hej, a ty si teda spomínala, že ten proces teda trvá, kým sa človeku to telo nejak dá naspäť a kým sa opraví. Spomínala si, že to môže trvať 5 až 7 rokov. Čo je optimálne pre ľudí, ktorí teraz nás počúvajú, pozerajú a chceli by takéto niečo vyskúšať, aby si to aj vedeli predstaviť, že absolvovať takýto pobyt vo vode alebo takúto masáž, takúto terapiu raz mesačne, raz za pol roka, každý druhý deň, čo je také optimálne a ešte teda aj, aby si to ľudia vedeli tak nejak, že finančne zaradiť do života. Aby to malo význam. No keďže je to, začnem od tej finančne, keďže je to
finančne aj náročné. Hodinový prenájom bazéna je 35 eur na hodinu, takže to sa k tomu musí pripočítať a samotná masáž je hodinu plus 10 minút na také prebratie sa. A tá samotná masáž stojí 45 eur hodinová plus tých 35 eur na prenájom bazéna. Takže nie je to najlacnejšie. A čo sa týka nastavenia si nejakého takého, takej pravidelnosti alebo teda opakovania, každý si zvolí to podľa seba, ako to cíti a ako si trúfa aj po finančnej stránke. A mám zo pár takých, už im hovorím závislákom, ktorí chodia raz do týždňa. Niektorí si to dajú tak raz za 2 týždne, niektorí raz za mesiac. Je to naozaj individuálne. Tá pravidelnosť je dôležitá. Nie je dôležité, ako často, aj keď teda hovorím, niektorí to cítia proste, ktorí už si nevedia predstaviť život bez toho, že by neprišla 1 týždeň do bazéna kočka, ktorá prišla z dovolenky po 2 týždňoch, tak úplne bola na nervy, že bola na dovolenke a vynechala 2 týždne v bazéne. Takže to je také milé, hovorím, pretože to už je taká závislosť až, ale niekto to pomenuje ako že tak proste iná dimenzia, že ako keby bol úplne niekde. Stáva sa mi všeličo, že ako to pomenujú, keď sa preberú potom. No a ešte chcem povedať, že najväčším takým mojim prínosom bola práca nielen s mojim telom, ale aj to, že som začala pracovať s telom mojej mamy, 73-ročnej. Fú, a tam to je už, vieme, že to telo po 70-ke už tak ináč vyzerá trošku. A má iné, tie bloky má také hlboké, ale to, čo sa deje, fú, telom mojej mamy, tak to je. Že prospieva jej to. Asi Áno, no evidentne. až som sa zavzdušnila, nevedela som dýchať, ale to je fakt úžasné, úžasné, úžasné. A nie len s telom, to aj s psychikou. Že sa cíti akoby omladla, áno? Áno, áno. Tie funkcie začínajú zase naberať takú, že začínajú fungovať orgány. Cukor sa upravil, močový mechúr sa upravil, spánok sa upravil. Proste tam a to chodí do bazéna asi 3 mesiace alebo 4 každý druhý týždeň, takže najskôr som sa tomu bránila, že teda zobrať mamu do bazéna a pracovať s ňou, pretože na kurze kraniosakrálnej terapie vo vode, to nám robila jedna Španielka v Čechách, nám, teda ja som sa špeciálne pýtala na to, že či je vhodné rodinných príslušníkov takto terapeutovať. A bolo mi odpovedané, že nie. Tak som mala trošku takú brzdu, ale keďže ja som taký typ človeka, že čo nevyskúšam, tomu neuverím, tak som vyskúšala a chvála Bohu, A že som. prečo to nie je dobre rodinných príslušníkov, že to sa tam berie tak isto, že ako lekár by nemal operovať rodinného príslušníka, alebo Asi tak nejako, alebo proste, že že som nestranná voči tomu rodinnému príslušníkovi, že mám nejaké tie väzby, nejaké tie city a tak. A neviem prečo teda. Takto mi to bolo zdôvodnené, že nie je to dobré, lebo sú tam tie rodinné väzby a preto to nie je dobré. No. Ale tak ja už teraz viem, že to neplatí. Preto som sa pýtala vyslovene na to, že ako sa ty cítiš večer, lebo predsa len naozaj si berieš energiu tých ľudí akoby na seba, ale teda už si to vysvetlila, že s tým vieš pracovať. Pre mňa toto bola taká najväčšia otázka, keď som odtiaľ odchádzala. A ešte aby som dala z tej svojej skúsenosti, keďže teda si ma zavolala do toho bazéna si to vyskúšať.
Ja nie som veľmi človek na masáže, nemám to skrátka rada. Ja viem, že takých ľudí asi nie je veľa na svete, ale ja nejak nechodím na masáže. Snažím sa naozaj, že cvičiť, nejak sa starať o to svoje telo, aby bolo funkčné, ale tu som sa cítila zvláštne, že chvíľami mi to pripadalo akoby vo vesmíre, ako keby, že sa plavím nejakým vesmírom. Neviem prečo. A chvíľami naozaj, ako by som bola nejaká ponorka, že som si hovorila, že takto asi sa cítia, že ryby. Tým, že človek má vlastne ponorené aj tie uši, naozaj mu trčí iba ten nos a musí sa spoľahnúť vlastne na teba, že sa mu tam nič nestane, tak po nejakej chvíli takého nejakého strehu, po tých 10 minútach, a to bolo asi prvýkrát po dlhej dobe, že ja som úplne vypla. Lebo ani som nevedela, že koľko to bude trvať. Skrátka, už som nemala som čo sledovať, tak som prestala sledovať všetko. A je to zvláštny pocit. Je to zvláštne. Každý by si to mal vyskúšať aspoň raz. A už potom podľa toho, že ako to bude cítiť, to ako ty hovoríš, si vie aspoň už na základe seba povedať, že či je to pre neho cesta alebo nie. Zaujímavé to je. Tak. A ešte musím podotknúť jednu vec, že tam človek, ktorý sa rozhodne do toho ísť, musí dôverovať svojmu telu, že je dokonalé a že sa dokáže samé uzdraviť. Musí dôverovať tej vode, že tá voda je najúžasnejší pomocník v tomto celom procese. A musí dôverovať mne. Že, lebo niektorí majú naozaj zo začiatku ten pocit, teda, že čo keď ich pustím, ponoria sa, alebo teda čo, ale to tam neexistuje. Ono potom pochopia, zhruba tých 10 minút to trvá, že kým pochopia, že až že nič sa nemôže stať, som v bezpečí. Ale potom už je to vlastne taký proces odovzdania sa a takého samouzdravovania v pocite relaxu alebo teda uvoľnení. Ja som kedysi robila masáže, také tvrdšie masáže. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, že teda som sa vždy snažila dostať sa do hĺbky a teraz viem, že to je úplná blbosť, lebo ako uvoľní sa človek, áno, uvoľní sa, ale pokiaľ to telo same nepustí, aj v hlave, aj v tele, tak jednoducho to nefunguje. To už teraz viem. Tak to si teraz tak pekne zhrnula. A takto na záver. Ja by som sa ešte chcela k tebe vrátiť, k tebe ako k človeku. Pamätáš si ten deň, keď si sa rozhodla, že takéto niečo vyskúšaš, keď si bola, si spomínala, že si bola vlastne na dne. A pamätáš si ten, čo to bolo? Prílev energie, alebo si zacítila v sebe takú nejakú iskru, novú istotu. Vieš, chcela by som ten odkaz ľuďom, lebo v dnešnej dobe sa hrozne veľa toho mení. Menia sa energie, mení sa trh práce, mení sa myslenie ľudí. Mne sa naozaj zdá, že sme v období absolútnej zmeny. Len ľudia by veľmi chceli žiť v takých istotách. Ty, kam si sa vybrala, tak určite zo začiatku a ešte asi ani teraz nie, sa nemôžeme rozprávať o nejakej istote. Len by som chcela ten odkaz z tohto nášho rozhovoru, že si po 50-ke začínaš od znova, že čo si ty cítila, čo cítiš každý deň, keď sa zobudíš. Toto by som chcela teraz z teba vydolovať. No, čo cítim, keď sa zobudím? Vďačnosť. Asi to je tá vďačnosť, lebo to, že som teraz vo vode a že mi to takéto niečo prišlo do života, že uvoľňovanie, masáže vo vode, to nie je len tak. To sa nedieje len tak z ničoho nič a nedieje sa to ani náhodne, lebo ja keď som vlastne bola na tom dne, tak som išla, tak začala som otužovať, ako všetci, bolo to moderné a ja som začala v oktobri
chodiť do tej studenej vody a to bolo, to už som sa tiež stala tak, že áno, po tej studenej vode, keď človek odtiaľ vylezie, tak sa vyplavujú endorfíny, človek je šťastný a má pocit šťastia a vlastne to je také upokojujúce, vlastne ten stres a to také fyzické a psychické, taká únava až depresia, tak to v tej studenej vode sa začne ako keby opravovať. No a vtedy som aj chodila do kúpeľov, chodila som do zrkadlíska, do horúcej vody. No a tak mi to tak nejako začalo docvakávať v tej vode, že som povedala kamarátke, čo si pamätám, že ja by som chcela s tými ľuďmi pracovať v teplej vode. Nie na lehátku, ale v teplej vode. A ona sa ma pýta, to jak si predstavuješ to, akože budeš v teplej vode a budeš sa ich mačkať. A to som ešte netušila o ničom, ani o vacu, ani o ničom. A ona, že to je ako si to predstavuješ. No tak, že budeme proste v teplej vode a ja ich budem uvoľňovať. Tak nejako by to malo fungovať. A 3 týždne na to som sa dozvedela o terapii vacu, ktorá vlastne ma doviedla do vody. A odvtedy proste idem v tej vode a neodídem z nej. Takže vlastne zo studenej vody si došla do tej teplej a vlastne voda ťa k vode priviedla. By sa to dalo takto zhrnúť. Tak. A netreba sa v živote zaoberať vecami, ktoré nezmeníme. A netreba sa rozčulovať alebo teda naozaj venovať tú energiu tomu, čo sa nedá zmeniť. Treba sa zamerať na to, čo sa zmeniť dá, čo zmeniť chceme a možno nájsť si takú novú svoju cestu. Ono to pôjde, vždy to pôjde. Áno, už len uveriť No. sám v seba. A naozaj skúste, aj všetci, čo počúvate, skúste tej vode venovať väčšiu pozornosť, pretože tá voda je pre nás neskutočná. Celkovo, teraz myslíš vode aj, že čo človek vlastne do seba dáva, pije, skrátka, že to berieme ako takú samozrejmosť, a že lupneme to do seba a nerozmýšľame pri tom, tak si to myslela, áno? Áno. Chodiť si do studničky, zobrať vodu, alebo teda keď už ju chceme piť, ja si teda chodím do studničky, do prameňa, máčať sa v tej vode, či už v studenej, či už v teplej a vnímať to svoje telo, čo sa s ním deje v tej vode. Gabika, zabudli sme na niečo, čo sme chceli ľuďom odovzdať, čo sa týka aj toho, že keď sa dostanú do nejakej takej fázy života, že sa im zdá, že sa nevedia pohnúť ďalej, tak vyzerá to, že pohnúť ďalej sa dá vždy, už len ty si toho príkladom, ale ešte niečo z tých vecí, ktoré sme tu spomínali, je ešte niečo, čo by si tak chcela ako nejaký záverečný odkaz a našim divákom, posluchačom odovzdať. No, záverečný odkaz môj je, možno sa bude týkať vody zase. Aha. Tak, čudné. Normálne. Fakt, vody. No, ak máte doma možnosť, už len takú napríklad, ak máte nejaký problém, skúste si napustiť vaňu plnú vody, ktorú máte doma. Ak máte teda. A skúste sa do nej ponoriť na 2, 3, 4 hoďky. A keď vyleziete, skúste si tak zrekapitulovať, že ako sa zmenil váš nervový systém, ako sa zmenila vaša psychika, emócie, či ste sa upokojili. Kľudne mi o tom píšte. Kľudne, kľudne, kľudne. Ja to vždy reagujem na napísané. A možno, aby si tak ozaj ľudia začali uvedomovať, že tá voda je tu preto, aby nám pomáhala. Takisto ako oheň nám pomáha. Oheň nám pomáha zohriať sa. Tak voda nám pomáha, či už zasytiť smet, alebo sa uvoľniť, alebo proste voda je. No pre mňa veľké uvedomenie prišlo, že čo všetko voda dokáže pre človeka. A bola by som rada, keby si to tak tí ľudia začali všímať a možno aj uvedomovať.
Krásne. Gabika, ja ti želám, aby si mala len samých takých klientov, ktorí vlastne, ktorým to pomôže, ktorí si vlastne v tej vode niečo uvedomia, čo bude pre nich podstatné, pre ich ďalšie žitie a bytie, aby ľudia lepšie chápali tomu, že čo všetko sa v teplej vode dá získať, čo sa týka nejakých zdravotných benefitov. Verím, že tento rozhovor k tomu prispeje, aby aj to tvoje odznova v živote po 50-ke bolo také nejaké, že ľahšie, že niektorí ľudia ti zavolajú, napíšu a pôjdu to vyskúšať, pretože bez ľudí, ktorých ty držíš nad vodou, by tá tvoja práca nemala význam. Takže ja verím, a že to ľuďom ten dnešný náš rozhovor dal niečo nielen po ľudskej stránke, pretože si určite veľkou inšpiráciou, ale aj po tej odbornej. A ja ti za to veľmi pekne ďakujem. A ja ti ďakujem, Martinka, že som takto, že sme sa spolu mohli porozprávať, že si prišla do tej vody a že mi takýmto svojim spôsobom pomáhaš. A verím, že sme sa nestretli naposledy. Ďakujem krásne a želám naozaj všetko, len to najlepšie. Ďakujem a všetkých vás pozdravujem. Prajem všetko dobré. A ja vám ešte pre túto chvíľu, milí naši diváci, poslucháči, podľa toho, na ktorej z platform nás sledujete, chcem veľmi pekne poďakovať za váš čas, ktorý ste venovali sledovaniu tohto rozhovoru dvoch žien po 50-ke, a každá z nás má svoje odznova. Možno aj vy zažívate svoje nejaké odznova. A ja som naozaj neskutočne rada, že mi mnohí píšete a hovoríte o tom, ako aj tieto rozhovory vám pomáhajú na vašej každodennej ceste. Každý rozhovor je iný, každý host je iný. Snažím sa naozaj o rozmanitosť, pretože život je rozmanitý. Chcem vám povedať, že v oktobri, 28. oktobra, chystám aj prvý festival Odznova v pravdivosti, ktorý teda pripravujem so zopár ďalšími ľuďmi a organizujem ho v spolupráci s fondom UVŽET. Budem ešte o tom informovať. Lístky už sú v predaji, nájdete ich na Tikpo a dám vlastne aj do popisu tohto videa informáciu a link. Moje pozvanie prijali významní hostia z Českej republiky. Budem hostiť Annu Hogenovú, Maxa Kašparu, ale aj dvaja významní slovenskí speakeri, Bea Hlohovská a Larry Švec. Budem veľmi rada, keď sa pozriete na tieto možnosti, kliknete si na listok a keď sa uvidíme v oktobri aj naživo. Ešte chcem poďakovať aj všetkým vám, ktorí podporujete tvorbu podcastu Odznova, či už zdieľaním, ale aj finančne. Aj vďaka vám môže vznikať obsah, ktorý nie je cenzurovaný a ktorý ide do hĺbky. Ďakujem ešte raz a toto je pre túto chvíľu odo mňa, ale aj od Gabiky. Všetko. Krásne dni. A ja prajem. Majte sa krásne.